Je 7 kontinentov. Somewhere fun. Where to? Prvý je Európa, Ázia, Afrika, Severná Amerika, Južná Amerika, Antarktída a Austrália. How about outer space? Európa. Európa je najmenší štát. No, kontinent. I always wanted to visit the moon. Me too. Viete o tom, že Antarktída je ľadový kontinent? Áno, viem. A ty vieš, že sa tam nachádzajú tučniaci ľadové medvede? Už som o tom počula. No, Antarktída je veľmi studená, alebo je tam veľmi zima. Nežijú tam žiadni ľudia, ale iba vedci, ktorí skúmajú veci. Sú tam zvieratá, ktoré sa volajú tučniaci a ľadové medvede. So I packed some quite good thinking. Vieš, že v Austrálii je viac oviec než ľudí? A ty vieš, že v Austrálii je kengura? Áno, viem. Panda? Áno, viem. A ptakopy? Áno, viem. A tu na okraji tej Austrálii sú ľudí. V Austrálii je hlavné mesto Sydney. A teraz čo? Seen France, and we've seen Mars, the pyramids, and a few Ringo stars. Pyramídy, má to taký tvár ako trojuholník. It's time for bed. Let's fly back home. Človek? Je spisovateľ. On our sleepyhead super turbo flying machine. Take me places that I have never seen. Sú to hory v Rakúsku, na Slovensku nie. Čo tam robí? Ona tam je na výstave. Je zo železa spravená. Z Paríži, Francúzsko. Železná dáma je Eiffelová väža. Pisa je mesto, kde stojí šikma väža. V Taliansku. Take me places that I have never seen. V Číne sa nachádza Čínsky múr. V Ázii sa nachádza Čínsky múr. Je tam kopec, ktorý sa volá Mount Everest. Je to taká armáda s kameňom, ktorí boli normálni ľudia a potom ich dali premeniť na kameň. On our sleepyhead super turbo flying machine. Do Ameriky. Do Ameriky. Super turbo flying machine. Take me places that... Nachádza sa na Starých horách. Na Južnej Amerike. Do Peru. Volá sa to chrám slnka. Machu Picchu je stratené mesto. Je to mesto v Južnej Amerike. Je v Brazílii. Je to samotné mesto. V Rio de Janeiro je známe, jedlo je tam známe morské príšery s pastou. Super turbo flying machine. Take me places that I have never seen. Super turbo flying machine. Ja si myslím, že je tam -60.